Zápasy vyraďovacej časti futsalovej ligy Pastoračného centra sa hrajú na dve stretnutia. Prvú semifinálovú dvojicu tvorili víťaz základnej časti Barcelona a FC Dynamo Boys. Takmer počas celého stretnutia týchto dvoch mužstiev sa hralo na polovici Dynama. Hráči Barcelony v prvom polčase skúšali ohrozovať bránu súpera z každej pozície, no bez väčšieho úspechu. S každým pokusom si poradil brankár Dynama Živčák. Prvý polčas sa tak skončil bez gólov. Úvod druhej časti patril hráčom v čiernom. Barcelona sa v 16. minúte po presnom zásahu Šimka ujala vedenia. Dynamo dostalo po žltej karte pre Cicáka výhodu jedného hráča, no naopak inkasovalo druhý presný zásah. Opäť sa do streleckej listiny zapísal Šimko. Presilovku o jedného hráča však pruhovaní predsa len využili a to znížil na 1-2. V ďalšom priebehu sa už ani jedno z mužstiev nepresadilo a tak si lepšiu východiskovú pozíciu pred odvetou po výsledku 2-1 zabezpečila Barcelona. Druhú semifinálovú dvojicu tvoria Deportivo a FC Eibar. V prvom zápase týchto mužstiev malo navrch FC Eibar, no gólu sa ako prvý dočkali hráči Deportiva. Vedenie čiernym zaistil v 10. minúte David Benár. Vstup do druhého dejstva mali lepší hráči FC Eibar. Po 10 sekundách vyrovnal stav Vencel. Ten istý hráč sa dokázal presadiť aj v 22. minúte, keď takmer z polovice ihriska prekvapil brankára Deportiva. Čierni neskôr využili žltú kartu za zlé striedanie FC Eibar a Lukáš Benár vyrovnal na 2-2. Vedenie FC Eibar po minúte vrátil Kostoláni, ktorý stanovil na konečných 3-2 z pohľadu FC Eibar. Druhé zápasy semifinále futsalovej ligy sú na programe v nedeľu 1. marca.